to catch him, Clary. Just do your job and never forget what he is. Rada by som vás pozvala na predpremiéru pred projektom 100 filmu Mlčenie jahňatok, ktorú budeme premietať 4.4. Našim špeciálnym hosťom bude profesor z Veľkej Británie Peter Kramer. Tento večer otvorí tematickú dvojicu hereckých filmových hviezd a Peter Kramer sa bude venovať herečke Jodie Foster. Tešíme sa na vás.